ukázať brawlerov. Adamček. Jo, čaute. Dneska si budeme mať spoločné video, si to kúpite na obidvoch kanáloch, takže poďme na to, začínam. Takže myslím si brawlera. A keď uhádneme ten druhý, toho brawlera, alebo ten Tommy, tak môže ísť jednu hru a keď prehraje, tak Musí opúšťať. No, ten. A Lukáš, na to brawlera musíš kliknúť, ale nezvoliť si ho. Takže ja... Na budúce video púšťneš 100 trofej na ňom. Takže Prehra to. pýtaj sa ma. Máš 10 otázok, pýtaj sa. Ja odpovedám áno, ne. Len si ho. Prosím? Len si ho. Ne. 9 otázok. A môžeme, že takto, že Adam, ale môžeme urobiť, že máš legendárku, alebo tak. Okay? Všetko sa pýtaj, ale musí to byť na áno, ne. Tak poď. Máš legendárku? Nie. Máš toho brawlera, alebo ho nemáš? Akého? Ale či máš toho brawlera, alebo ho musíš kúpiť ešte? Nemám. Teda, musíš sa opýtať na áno, ne. To není Máš otázka. toho brawlera? Nie. A to ti aj tak na nič. Máš super rare alebo rare? Nie. Máš epic alebo mythic? Áno. Máš mythic? Áno. Yes! Tak ja viem, čo to je. Máš Damiana? Nie, pretože ja ho mám, ale... Jaj. Tak idem sa pozrieť do mojich mythicov, lebo on nemá jedného mojho mythika. On nemá... Poviem ti, že ja nemám. Prosím? Ja nemám 14 I mytikov. shimmer, you shiver. How poetic. Ja mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Pýtaj sa, máš 3 otázky. Ja mám 15 mytikov. Tak hovor. Máš... Mne chýbajú, ale toľko. No hovor. Máš... Nie. Máš... Jay, jo. Nie. Máš ešte otázky? Ne, 0. No ešte jednu. Počkaj. Ešte jednu. Máš... Oli? Nie, 0. Mám bod. Za neuhádnutie. Dobre, bol to Ziggy. A koho si mal? Ziggyho. Koho? Ziggy, ale Ziggy? vybieraš si. Dobre. Dále uhádneš, môžeš. Je to lepšie ako Epika? A môžeme zatiaľ hrať hry, OK? Nie, hovor. Je to lepšie ako Epika? Ale... Počkaj. Je ten brawler lepšie než Epika? Nie. Dobre, 9 otázok. Je ten brawler horší ako supererka? Nie. Takže má na sebe zelenú farbu. Martine! Ale počkaj, môže to byť aj so skinom? Ne. Nemôže. Ináč,
Ináč má... Takže má zelenú. Nie, tričko také pásikované. To si mi nemal hovoriť. Oops! Sometimes a lady Áno, má has to be the bad pásikované guy. tričko. Exit stage Dobre. right. Takže, Time to get constructive. You see me ne, That's what you get. Let's go. Ale ne. nemôžem si klikavať. Môžem. Klikavať to. Nemôžeš. Some tears for dessert. Ale to nemá nikto. O, jednu. Ne. Počkaj, možno... Počkaj. To není on. Takže má na sebe aj červenú. Nie. Nemá na sebe červenú. Je to kontrolér. Je to kontrolér a mám na ňu 251 trofejí. Ne, ja som povedal na ňu. Do karty. Assassin. Support. Kontrolér. Nap time. Do Neru. Sand shroud. Ale ty to nemôžeš. Môžeme všetko. Si povedal, že môžeme len toto. A to kto je? Bon voyage. Počkaj. Wow. Ember to není 100%, to není. Web of Som wonder. povedal, že to je rareka. Rare. To je super rare. Ja som povedal, že není to ani rare. Exit. Takže si na to nemôže byť. Sorry. Musí to byť epika jedna. Počkaj. Je to Penny. Je to Penny. Yes! Na Ďalší poslednú otázku. bod pre mňa. Takže ideme hned. Tak musíme si dať teraz... A Nie, to keď niekto musíme si prehráš. dať random bravera. A ja si musím dať random bravera a na ňo pušnúť 100 trofejí na budúce video. Nemusíš Penny na to 450 ju pošnúť. Nie, ale môžem randomného. Nie. Teraz môžem randomného. Dobre, ale potom možno... Dobre, tak si ja dávam. Poradímky, je to tank. Je to tank. Ne, ale ideme my teraz tú hru jednu. Teraz ideme hru. Aha. A ja si môžem zobrať koho chcem. Hitting the stage and being another of them. Knockout. Tak to si zoberiem zase inú typku. Oh, sugar and spice. Daj si na... ok. Mal si zobrať Jesseho. Ale teraz